Společnost Gevorkian nedávno oznámila své pololetní výsledky. Proto jsme si pozvali k nám do studia CFO společnosti Andreje Bátovského, aby nám k výsledkům řekl něco bližšího. Andrej, dobrý den. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Vy jste oznámili růst tržeb o 26%, překročení plánu o 11,5% na tržbách. Naopak EBITDA vám sice rostla o 7%, ale zaostali jste za plánem o 5% a celkově ziskovost byla nižší. Tak jak jste z výsledky spokojení a co bylo příčinou? S výsledkami sme spokojní, vzhľadom na to aj, čo sa deje teraz vo svete, v Európe a v hospodárstve, konkrétne v priemysle. Myslím si, že to len potvrdzuje to, že ročný plán finančný náš bude splnený, aj čo sa týka EBITDA, aj čo sa týka tržieb. K číslam ešte by som povedal toľko, že tržby za prvý polrok boli 47 miliónov eur oproti 42, čo bolo v pláne, čiže ako vy ste správne povedali, prekročenie plánu 11%. A čo sa týka EBITDA, mali sme tam určité jednorázové náklady, ktoré boli spojené s našimi akvizíciami v objeme 1,2 milióny eur, čiže 12 plus 1,2 týchto, čo som spomenul. EBITDA bola po úpravách 13,2 milióna eur, takže nad plánom o 5%. Dobře, k těm akvizicím se dostaneme. A pojďme se na to podívat možná trochu z nadhledu. Hodně se v současnosti řeší vývoj automotiv v Evropě. Zavírání továren Volkswagenu probíhá médii v České republice a někteří dodavatelé pro automotiv zavírají. Tak jak to vidíte vy a cítíte nějakou slabost u svých odběratelů? Přece jenom automotiv vám tvoří nějakých zhruba 25% tržeb. Cítime, že sa dejú zmeny. Vnímame to v prvom rade tak, že bohužiaľ Nemecko, alebo teda Európska únia tým, ako nesprávne podporujú Green Deal, tak výsledok vidíme, hlavne v priemysle. To, čo sa v súčasnosti deje, je, že časť zákazok prechádza od drahých štátov k lacnejším. Čiže Slovensko je stále lacnejšie ako napríklad Taliansko a Nemecko, takže na jednej strane ku nám chodia zákazky nové, na druhej strane druhá časť nášho automotive portfólia je tvorená zákazkami, kde máme know-how. Čiže to nie je o cene práce, ale je to o tom, že vieme vyrobiť niečo, čo druhí nevedia, takže aj v dnešnej dobe stále dodávame do Brazílie, do Indie a do Číny. A ešte čo sa týka automotív a našej firmy, tak viete, my nedodávame napríklad nič do motorov. Čiže keď sa auto vyrobí, nám je jedno, že či je na benzín, či je na naftu, či je na vodík, či je elektrické. My dodávame do mechanizmov, do dverí, do kľúčiek, do okien, takže v tomto my nie sme nejako ovplyvnení, čo sa týka akože tomu prechodu na elektromobilitu. A ešte ďalšia vec, čo by som chcel povedať, viete, to už na začiatku, keď na Slovensko prichádzali prvé automobilky, tak všetci sa tak tešili, bola taká eufória a my vravíme, že netešte sa veľmi, že to je taký zaujímavý sektor, kde sú nízke marže, alebo teda nižšie a aj cyklický. Takže naša technológia, ona je de facto stvorená na automotív a väčšina konkurencie robí len 100% automotív, takže my stále voči automobilovému priemyslu sme takí opatrní. Že si vyberáme akože aj niektoré zákazky a zároveň dlhodobo sa snažíme mať ten podiel medzi 20 až 30%. Dobře, a vy jste letos akvírovali dvě společnosti, jednu ve Švédsku, jednu v Polsku. A můžete tyto akvizice trochu přiblížit? Áno, prvá akvizícia, čo sa týka Švédska, tak tam bolo to jednanie asi 10 rokov, kým sa to celé od prvého momentu až celá výroba presunula ku nám do Vlkanovej na Slovensko. Čo sa týka objemu tržieb, v tom plnom nábehu toho projektu, tak tam hovoríme niekde o 10 až 12 miliónoch eur ročne. Pričom SKF je jeden z najväčších výrobcov ložisk na svete. A čo sa týka druhej akvizície, to bola poľská firma a tam hovoríme o ročných tržbách pri plnom nábehu o také 2-3 milióny ročne, keď to celé bude. A jaký je vlastně další přínos pro společnost, kromě tady těch čísel, které jste zmínil? Takže okrem rastu tržieb by som určite tam ako prvé povedal diverzifikácia, čo je jedna, ja si myslím, alebo možno aj najsilnejšia
silná stránka našej spoločnosti, že neustále prenikame do nových a nových odvetví, kde konkurencia vôbec nie je. A vždy, keď je nejaká kríza alebo čokoľvek sa vo svete deje, tak nás to chráni. Lebo niečo môže poklesnúť, ako teraz automotív ste povedali, a niečo naopak rastie. Takže to je určitý prínos. A pri tých akvizíciách je také zaujímavé, čo sme teraz zistili. Ja som to spomínal v prvej odpovedi, že vy musíte hneď dodávať. Hej? Starý dodávateľ nie je a vy musíte začať vyrábať. Čo je super, že nepotrebujete vývoj, alebo musíte ho maximálne skrátiť. Tie tržby prídu rýchlo, ale naopak vy nemáte vyladený ten výrobný proces, nemáte automatizáciu, robotizáciu, takže tá EBITDA margin je na začiatku pri tých zákazkách trošku nižšia ešte. A zmínil jste diverzifikaci a kam jste diverzifikovali díky těmto akvizicím? V tomto prípade to bola výroba ložísk a hydraulika. Mm-hmm. Vy jste při vstupu na burzu měli velké rozvojové plány a některé z nich už jste realizovali a některé vás teprve čekají. Tak jaké další investiční projekty jste v tomto roce realizovali a jaké byly případně jejich náklady a jaké budou jejich přínosy pro společnost a případně pro akcionáře? Naše investície v tomto roku by som rozdelil do dvoch skupín. Prvá skupina investíc sa týka našej energetickej a materiálovej nezávislosti. Zaradil by som tam hlavne výstavbu fotovoltickej elektrárne. Tá momentálne prebieha. Ďalej to ukončenie výstavby dusíkového generátora, keďže dusík my používame ako technický plyn pri spekaní. A ďalšou vecou je linka na výrobu MIM materiálov s možnosťou 100% recyklácie odpadov. Vlastne tieto tri veci nám pomôžu byť energeticky viac nezávislí, mať menšiu uhlíkovú stopu, nižšie náklady a byť nezávislí. Kdy se tyhle projekty začnou projevovat ve výsledovce? Väčšina z nich bude až v budúcom roku. A ešte, ak sa môžem vrátiť, druhá skupina našich investícií sa týka rozšírenia výrobných kapacít. Tam bola prebieha výstavba novej výrobnej haly, s energetickým certifikátom a nákup strojov a zariadení v objeme 5 miliónov eur. Pričom tie nové technológie, čo kupujeme, taký jednoduchý príklad na porovnanie, nová generácia strojov má 3-krát nižšiu spotrebu elektrické energie a vyrába 2-krát rýchlejšie ako tá stará generácia strojov, takže de facto je to 6-násobok, čo sa týka, dajme tomu, spotreby elektrické energie na kus. Opět stejná otázka, kdy budou tyhle stroje naplno vyrábět a kdy to investoři uvidí ve výsledcích společnosti? Časť je už u nás, časť aj vyrába, ale väčšina sa prejaví až v budúcom roku. My zatiaľ, čo sa týka tohto roku, finančný plán nejdeme meniť, sme konzervatívni. Myslíme si, že 100% tržieb naplnených bude minimálne. A uvidíme začiatkom budúceho roka, keď budeme prehodnocovať a robiť nové finančné plány. Ale tam by sa to určite malo prejaviť, že dôjde k navýšeniu tržieb. Takže výhled na rok 2024 zůstává bez změny a ty další roky jsou zatím s otazníkem podle toho, jak rychle se podaří nasadit tady ty nové technologie a nové investice zprovoznit. Super. Jakým způsobem pokračuje rozvoj Mexika a Spojených států? Měli jste plány na stavbu nové fabriky, obchodního zastoupení a tak dále. Tak jak tohle pokračuje? Tak. Konečne firmy sú založené po asi 2 rokoch. Celé to trvalo 2 roky to tam založiť. Už majú vlastné účty v bankách. Všetko je spustené. Takže toto už máme a teraz spolu so zákazníkmi, keďže u nich bola požiadavka byť akože Made in Mexico alebo Made in USA, aby boli firmy tam, tak to už máme a teraz sa snažíme s nimi nájsť nejaký spoločný balík, nejaký objem tržieb 20-30 miliónov eur, aby sme postupne najprv mohli vybudovať logistické centrum a následne uvidíme, že či výrobu alebo ako to pôjde ďalej. Čo je zaujímavé, tak v poslednej dobe dostávame veľa zákazok alebo dopytov z obranného priemyslu. A čo sa týka akvizícií, sme v pokročilých fázach jednania s 2 firmami v Taliansku a s 1 firmou v Afrike dokonca. V současné chvíli médii probíhá taková nějaká debata o
nových daních na Slovensku. Máte nějak spočítaný dopad a měli by z toho investoři být nervózní? Predbežne niečo spočítame máme, ako stále to v čítaní, ešte, že nevieme, či to naozaj tak aj bude platiť, ale tie dopady sú rádovo možno v niekoľkých desiatok tisíc eur. To znamená, že nie je to až také, ako sa možno na prvý pohľad zdá, že pri tržbách 100 miliónov eur, ja si myslím, že investori sa nemusia ničoho bať. Taký extrémny dopad na fungovanie firmy to mať nebude. Dobře. A když bych se vžil do role investora od IPO v roce 2022 a do konce letošního roku by vám tržby měly vyrůst téměř o 60%, EBITDA o 55%, a cena akcie se přitom pohnula jen o 3% nahoru. Čím si to jako CFO vysvětlujete? Ja sa priznám, že ja to neviem pochopiť ani s mojimi 2 školami ekonomickými. Máme aj analýzy od Wood & Company, od RST, od Gulfstream Research, kde cena akcie doporučená vždy je buy a je cca 20 až 30% nad tým, čo je teraz. Takže z mojej strany je to záhada. Akcia je určite podhodnotená a ja by som možno rád túto otázku dal vám, že prečo je to. Sme na burze, takže... Já si myslím, že možná pro některé investory ta akcie může být relativně těžce pochopitelná, protože přece jenom je to B2B sektor a těžko si šáhnou na ten samotný produkt, těžko ho pochopí. Zároveň si myslím, že některým investorům se tam možná nemusí líbit vysoká kapitálová náročnost a možná i trochu vyšší dluh, ale já si myslím, že u vaší společnosti je potřeba si dobře načíst, jak ta společnost vlastně funguje, jak fungují ty zakázky, jak jsou dlouhodobé ty zakázky, kolik máte vlastně podepsaných zakázek dopředu, aby člověk byl vlastně schopný to vůbec pochopit. Není to e-shop, není to nějaký jednoduchý biznis, takže to si myslím, že hraje ve váš neprospěch. Na druhou stranu investoři, kteří si to načtou, tak třeba budou v budoucnu odměněni. Určitě. Pojďme dál na další otázku. Vy v současné chvíli plánujete další emisi green bondů, vlastně druhou tranši, kdy první jste měli na jaro a teď děláte druhou tranši. Tak jaké jsou základní parametry téhle transakce? Áno, v súčasnosti vlastne prebieha úpis do 9. októbra. Robíme to v spolupráci s Consekom a s Versuit Investments. Základné parametre emisie sú vlastne, ide o druhú tranžu tých green bondov, čo ste spomínali. Spolu by sme chceli upísať 7,5 milióna eur. Sú to eurové dlhopisy, ide o verejnú nabídku a kupón je tam 6,6% ročne, fixne a menovitá hodnota je 1,000 eur jedného dlhopisu. To sú skratke teda nejaké tie základné parametre. Takže vlastně se toho může... pardon, 5-ročný dlhopis. Jasně. Takže se toho může zúčastnit i vlastně retailový investor, kdyby chtěl. Áno. Dobře. Na co budou finance využity? Budú využité na ďalší rozvoj, na ďalšie capexy, ktoré pravdepodobne budeme potrebovať aj vzhľadom na to, že sme sa ocitli v takých akvizičných vodách. A ešte ak by som mohol na záver k tomu povedať, že sme veľmi radi, že sme na burze, lebo plánujeme aj za tieto transakcie zaplatiť vlastnými akciami, čo keby sme boli nejaká SROčka alebo menšia firma, tak asi by sa to nedalo a zároveň, keď hovoríme tým firmám, kto sme, kde sme a že sme listovaní na pražskej burze, tak hneď cítiť od nich taký rešpekt. Takže sme veľmi radi, že sme tam, kde sme teraz, lebo celé roky my sme dostávali ponuky, že oni nás kúpia ako väčšie firmy. Hej? A teraz my môžeme kúpiť menšie firmy a vidíme, že platí zákon džungle. Hej? Takže buď teba zožerú, alebo ty zožereš dakoho. To jsem rád, že tohle říkáte. Já jsem rád, že firmy z České republiky i ze Slovenska tohoto začínají pomalu využívat. Viděli jsme krásnou akvizici České zbrojovky, která koupila
americký Colt, viděli jsme to u Bezva vlasů, které koupili svého konkurenta a jsem rád, že i vám burza v tomhle mohla pomoci a že můžete takto se dále rozšiřovat a kupovat své konkurenty. Andrej, mně už nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za rozhovor, pogratulovat vám k nominaci na CFO roku. Ďakujem. A hodně štěstí ve finále a hodně štěstí i v dalších akvizicích a v dalším rozvoji společnosti. Díky moc. Ďakujem za pozvanie a prajem všetko dobré.